Jan Habsburský. Po stranách prvého šľachta, ktorá objedala územie Hornej Nitry. A to malo byť v tejto druhej časti. A nech sa páči, teraz prejdeme ďalej do obrazárne. Nad kozubom sa nachádza obrazok Hermana Kalbacha s názvom Na dušičky. A najstarším obrazom tejto miestnosti je ten menší v zlatenom ráme medzi oknami. Jeho autorom je Innocenzo da Imola, obraz má názov Kláňanie pastierov, no a vznikol v 16. storočí. Teraz prejdeme na oblasti obloženia sa nachádzajú medailónky, na ktorých sú vyobrazené úryvky z Koránu oslavujúce Alláha. Zbrane na stenách pochádzajú z Indie, Perzie a Turecka a strop nad nami zhotovila innsbrucká firma Choly v roku 1906. V tejto miestnosti ale môžete obdivovať dva bohato vyrezované indické stoly. Máme tu klavír z roku 1884, dielne viedenského majstra Bieleho. Ten klavír je dodnes funkčný. No a nad ním sa aj úplne jedno, v ktorej časti miestnosti sa nachádzate. Je to z toho dôvodu, že autor obrazu dokonale ovládal techniku priestorového zobrazenia, známu ako 3D. Toto technikou sú namalované oči na výpisy. Tak môžete vyskúšať, či to naozaj krátko vyskúšať na 24 karatovým blízkovým zlatom. Pozerá sa z neho na vás 183 anielských tváričiek a každá má iný výraz. V strede je 184. aniel, ktorý v náručí je tempore, čo znamená, že všetko má svoj čas. Obrazy na stenách pochádzajú zo 17. a 19. storočia. Z 19. storočia sú obrazy na tejto strane z dielne Palfiovského dvorného maliara Václava. Tá žena namalovaná v žltých šatách, ktorá je otočná v krtkou opiera svetlou ome, má dve tváre. Dodnes nevieme, či je to chyba autora, alebo práve týmto chcel autor poukázať na musí dvojtvárnu ľudských povádzov. No a ešte tu máme jeden obraz. Je to portrét grofa Jana Františka Palfio, namaloval ho Františka. Nachádzame hore, pôjdeme do stredného hradu a keď ideme úplne hore, tak nás čaká 137 schodov. Od časti sa obývacej, to je táto časť, a zo spálňovej. V spálňovej časti dominuje vysoká posteľ, ktorá je vyvýšená kvôli chladu v zimných mesiacoch. Možno sa vám bude zdať trošku krátka. Skúste odhadnúť, koľko meria tá posteľ. Najbožšie. V umývárni sa nám zachovala dobová splachovacia toaleta ešte z poslednej neogenickej prestavby, teda z konca 19. storočia. Či je táto legenda pravdivá, to nevieme. Vieme však, že grof sa nikdy neoženil, no a to Trňová koruna je najväčší dlnic. Neviem, či ste si ho všimli, keď ste išli na zámok. Niektorí áno, niektorí asi ani nie. Keď pôjdeme ešte... do ktorých tekla dažďová voda samospádom z nádrže vo veži. Druhé poschodie uzatvára erbová sieň, erbová z toho dôvodu, že centrálny motív v strope tvorí erb rodu Pálfiovcov a okolo sú erby z príbuznených šľachtických rodov. No a prečo majú Pálfiovci vo svojom erbe práve jelenia znamená koso? Poschodie má 10 rámy. V poschodie je 3,5 metra, kryštál lustra je 3 metra s dobinou 110 svietidiel. No a jedná sa o pravdepodobne najväčšie luster v strednej Európe. Tento luster váži 700 kg. Ďalšou takou zaujímavosťou je tkany dobený zo 17. storočia z Bruselu. Obrazy na stenách pochádzajú zo zbierky rodiny Štúmenovcov, ktorá sa etablovala tu na území Hornej Nitry v druhej polovici 19. storočia. Môžete si tu prezrieť, sú tam vždy popisky, že čo je to vlastne za obraz a potom pôjdeme ďalej.
Máš pořád. To je na to, na trestance. To je pro nás. Nevím, bohu už je to nás bude zavírat. Bude nás vozit do práce s tímhle. Jo. Jsem to tak okouk a minimálně 10 000 bych musel dát za opravy. No, říkám, jako si nechám favorit a ono to vyjde na stejnou. On mi ještě taky nějaký pátek na favorit vydrží. Musím říct, že jsme tohle viděli na tom, jsme byli v Tatrách, že jsme ho tam potkali. Že tam běhal. Takže jsme radši před ním museli utíct, jo? Myslíš, že to je normálně si jo? Tohle to tady normálně, že jo? Jo, já si myslím, že se musí bojat cíli, aby to byl nějaký ty americký. To bych asi měl klubky, jo. To bys neutek z lopatky. Hubky, umí dělat hub a byl by za tebou. Tvůj brat? Vidíte? Jdeme s Kotkou? Pojď ty dal zádu. Jdeme s Kotkou? Hele, já to točíš. Máš dobrý. Aha, tu máme dvě, žijou.
chvíľu bola tuto na rebríku. A prečo ich nie? A nemajú majonézu. Včera. Pěkný je to sodoba. Že jo? No. Když se rozeběhne. Začínají. Promiňme. To je výhled, co odsaď? Mhm. Víš, jak má takový toto líčí, na tom říkají, Vidím, že... vidím, no.
normálně to úplně tím parožím úplně oholí ten strom víš co, od kůry, takový ty menší hlavně. O 2000 víc protopím, nebo o 1000, tak 0 od 0 pojde. Tak já nemůžu brát. Perfektně by z těch kamenů dělal ty zdi, tak to viděl už. Asi jim bez nechutná, jak je vidět. Ty neberou. Ohrbej. Nie, moje známky za celý pol rok. Nedávaj tam hlavu, lebo ti spadne čapica dole. A už ju nedostaneš. Yeah. It was eating. Look at that one hanging. Vidíš, jak ho drží? Oh, it's peeing. Oh. Člověče, jak si plavně potom líp. Pořádný motýlkové, co? Ne ostavat mjesto njima na pogled, jer ovako ne bude. Dávej mu na ruce. No, Ještě sedí, jo? no. Asi se mu tam líbí u tebe. Sáma. Ty tam se taky jako motýlek.
ale neviem, či sa mi to podarí, lebo niekedy... No, to je asi... To je krásné. To je pěkné. No prosím. Ja už som zvyknutá, oni sadajú stále, keď majú náladu. Pozri, už má rozprestrené krídel. Ti dá na pršte. Pomaličky. On si prejde myške na pršte. Pěkná, co ale. Vypadá, když plave k nám, když tady žádný sklo není. Že jo? No, když ti ukážu takhle, jak to je to, tak to vypadá. Je ty slov. Je pěkně jako Arka, takhle by doma to udělat, to někdo utrušoval. Bys tam to vydržel kouk půl dne. Brácha takhle velký má. Jo. Sasánky kolem. To jsou zalezlí v tom. Uvidíme, jak to bude vidět na televizi, tak v té kameře to má slabší barvy, než je ve skutečnosti. Dá si hnízdečko. Má to spojený, oni takhle proplouvají, hele. To není